boxiovať. Za tú pásku asi potiahni. Výborne. A tu máme... Už ani k tabletu nedávajú tie konektory. Aj tu máš už iba Dobre. Ukáž, čo je pod pokličkou. Tam už asi nič nebude, tam je iba niečo by tam bolo. kábel. Nič tam není. Ale ukáž, ako vyzerá chlapec, slečna, čo to je, tak sa bude Ono. To, ok. Ja. Krása. A pierko? Nedáš čertovesku? Čertovesku nedáš. To sa nabíja tak, že... Ešte v tom pročku je rozdiel, že pročko sa nabíja tak, že ty ho pripojíš k tabletu. Áno. Ono sa magneticky pripája. Áno. A pročko sa nabíja tak, ale toto nabíjaš káblom. Super. Ale malo by to tam držať, skús. Hej, drží. Psík. Nespadne na zem, lebo ma to vystrie. To peniaze som nechal, či len teba vystrie? Tak sa. Takže na vystrie. Tak sa pripája. Krásne. Tak som mohol poťa. Utriama. Čo je ešte tu? To nič. Veľa papierov. Malé nálepky? Nie sú, už vôbec nedávajú. Neuveriteľné.